Hello, dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň. A nemali sme dlho komentovaný replay, jednak je to spôsobené tým, že tí, čo chodia na Twitch, vedia, že aktuálne streamujem na Twitchi 8 až 10 hodín denne a už je to niekoľko týždňov, takže fakt není veľmi veľa času na replay a hlavne teraz musím akože nenápadne to zvaliť na vás. Za normálne mesačne chodí viac ako stovka replayov, takže dá sa z toho fakt povyberať šialene veľa dobrých hier. Tento mesiac mi došlo replayov 5, mám dojem, takže tako fakt není veľmi z čoho. Určite budú teraz nejaké replay uverejnené, aj Mr. Professional, takisto aj na Twitchi sa uvidíme teraz samozrejme každý deň a dlho, takže rankedy fičia. Tí, čo chodia, samozrejme vidia, takže to už sa mi nechce dávať akože z tých rankedov, aj keď sú dobré hry, alebo aj po rankedoch, keď sa okľudneme na randome, tak sa mi z toho nechce dávať akože veľmi tie replay von. Pretože predsa len, ne že by to nebolo zaujímavé, niekedy niektoré tie hry boli fakt akože hodne dobré a dobre poťahané, ale majzo vaše replaye je úplne akože aktuálne o moje na tie komentované, takže keď vám nedávam tie replaye von v podstate akože z tých rankedov, že nerad to robím, tak samozrejme to isté platí aj o mne, pretože on je síce dobrý pocit, keď tú hru poťaháš, ale stále je to ranked, takže je to divočina. Každopádne dneska bude Klausewitz na programe, vo videu a hral o loďoch, zase samozrejme tabuľka vyzerá takto, ja teda nechápem tomu, že prečo proste není vidno, kto bol v enemáckom týme. Je to vidno až na konci v tej výslednej tabuľke, ako to dopadlo, kto tam všetko bol. Nemám poňatia, prečo není vidno teraz, ale to asi úplne až tak nevadí. Nám ide skoro to, akým spôsobom sa to zahrá a dohrá. No. Ja musím teda povedať, že dlho som nekomentoval replay, takže celkom vychutnáme to, čo uvidíme. A ja s Klausewitzom nemám asi úplne najlepšie hry na svete. Popravde. A pekná rana do Haalanda. Veľmi pekná rana do Haalanda. To bolo z Venecky. Samozrejme mŕtve dedečko je mŕtve dedečko. Venecka bude dávať nový, alebo sa točila. Krásne, výborne. Perfektná práca. Rukou a nohou. Dead. Hneď na úvod veľce potešujúca správa. Torpeda síce idú, ale podľa tej minimapy to vyzerá, že Venecia odišla preč. A enemácké bitevky sa točia okolo enemácké lietadlovky v strede mapy. Je to tam dobre vidno asi, hej. No, torpeda na prdel. Ja si hovorím, či sa niekedy naučím dodžovať torpeda podľa replayov, pretože v realite mi to veľmi nejde. Čo je úplne evidentné. Pozri sa. Normálne je toto. Je toto možné, že to nechytil? Jak je toto možné? No ale fakt mám taký pocit, že okrem tej Venecie, akože na tejto strane nie je nikto. A tá Venecka je jediný cieľ. Vážne, tie bitevky sú normálne zaparkované vedľa enemáckej lietadlovky. No je toto možné. Toto je iná halus teda. Ja mám normálne teraz pocit, že či to náhodou trošku akože nezrýchlím, pretože toto docúvavanie má síce zmysel s tým, že nechceš akože sa nechať zabiť len tak, ale to už ideme normálne cez lietadlo strieľať, to už je hodne špatné, že nemáme enemákov v dosahu na celom kepe, fúha. Tak to je iný level. Vermont došiel, ale to máme cez lietadlo. Snažíme sa tam zapaliť tú satsumu. OK. Teraz Vermonta. Aha. Tak Vermonta nie, lebo Vermonta není vidno. Nasať si môžem dočiahať, nemám ani s lietadlom, lol, to je ako hodne špatné inak. Jako toto není úplne tá situácia, ktorá akože pripomína, že prečo je z toho komentovaný replay, že? Jako 11 000 damage za 5 minút, no mali sme tu iné replay, ktoré za 5 minút dokázali nabúchať akože 100 litrov každých 5 minút, ale toto zjavne nebude ten istý prípad, že? Hneď z úvodu. Toto mám asi hodne spomalené, pardon. Ja som mal pocit, že to mám zrýchlené v jednom momente, ešte stále. Satsuma po nás vystrelila, okej. Okay. Stále bez ohňa. Konečne spotnutý Vermont, my stále nacúvavame. 9000 od Vermonta. Jedno zadné dielo, to je normálne, ja to hovorím, zúfale výstrel.
je akože keď máš 4 diela a ty použiješ len to jedno zadne, lebo to druhé je vyradené. To je hodne zúfale. Že streliť aspoň po niečom. Letí to zo srdcemi, letí to z Venecie. No jo, no. Polka HPček skoro out, tu dokonca už healujeme. Mhm. No toto vyzerá ako zatiaľ veľmi jednostranne v loďoch. Lebo zase je pravda, že aj loďochové lode sú také akože málo akčné za tým C-čkovým capom, že nič sa tam ako extra nedieje. Mám isté, preto to je teraz zapečka, no čo tá Venecia dostane dobrá aspoň. O, 2600, to sme si zase úplne nepomohli. Jako to stále nie je ten damage, ktorý by bol úplne... Prečo robíme replay. Inak ja sa teraz tak pozerám, že vlastne my aj hore v tom ukazovateľi vidíme len zelené lode. Keď tak nám chýbajú enemáci. Že by opätovne nastala proste chyba vo výpočte. A opätovne replay fungovali takýmto krásnym spôsobom, no tak to je bolo bomba. No, tak konečne. Konečne väčšia porcia granátov aj s ohňom. OK. To bola mega porcia granátov. A keď mám stále taký pocit, že... No sacili naše idú dopredu. Enemácka tiež. Verno bol uhasený, takže ako hodiť mu tam ohník by nebolo od veci, ale ako, najprv by sme ho museli vidieť a potom by sme ho mohli proste vypáliť. Mm-hmm. Tak to bol blind shot, ktorý bol síce fajn, medzi tým torpeda. A teraz rozmýšľam nad tým, čoho došli torpeda, pretože my bohužiaľ nevidíme, čo animácie majú v týme. A ja to vidím podľa záverečnej tabulky, len si sa mi to reálne prepínať a zistiovať, čo tam vlastne bolo, pretože bohužiaľ, ako takto to vidno není. Vieme, že na druhej strane je Grožík, vieme, že tu bol Haaland, ktorý bol mŕtvý, ale tieto torpeda rozhodne neboli ani z Venecie, lebo tam má len 4 a... alebo 3. Satsuma a Vermont torpeda nemajú, takže to od nich jednoznačne nebolo, takže nejaké deadlotuje. Takisto sem neletel ani ten Midway. Aj tých torped by bolo na Midway hodne veľa, takže niečo tu proste smrdí, nejaká malá sranda. My sa samozrejme venujeme takzvanému darcovi hapeček. No tak ten zahorel, dobre. Že by to už začalo vyzerať normálne na play. Play, kvôli ktorému máme komentovaný replay. Pretože ako skoro polka hry a nič moc. 45 000 LTT ohníky, no dobré. To máme oheň číslo 2 na Vermontovi. Vermont okamžite Erko. Do toho nám začína ešte aj cyklón. No, tak toto sa bude hodne ťažko farmiť s cyklónom. To jedine dojsť na close a používať tam torpeda. To si aj, to doslova si nepamätám, že či teda v tom výpise boli použité nejaké torpeda alebo nie. By som klamal. Satsuma nám zahorla. Satsuma má zapnuté F-ko. A objavil sa nám Vermont, ktorý bol uhasený. Snažíme sa to naháňať. OK. Dobre, Vermont dostal oheň. To je vždy tá dobrá správa. Jako vždy, keď sa ti loď uhasí a použije to Jerko, tak pre teba je dobrá správa, že dostane oheň. Jej Satsuma strieľala na našu lietadlovú loď, nám zabili lietadlovku. Aha, OK. Ja som si nestiel s tým vypísať, teraz to vidím hore, som sa uvedomil. Jak sme dopadli 8-kilometrový cyklón, no tak toto budem musieť zrýchliť, pretože toto bude fakt akože veľmi, ako cez cyklóny chodiť, naháňať lode, toto bude... a dokonca stále je tam dedečko. To streláme naslepo. Je to zrýchlené, pretože fakt nemáme inak čo s tým robiť. Toto by sme sa pozerali na veľmi divný gameplay. Jako 78 zatiaľ máme, ale nikoho nevidíme. No, konečne vidno sa cemu. Tak to trochu zrýchlime, že čo sa tu vlastne stalo. Dobre. Ja sa ospravedlňujem, že to zrýchlujem, ale ako toto sa fakt nedá inak akože reálne pozerať.
tým, že je to cez cyklón a není vidno tie lode normálne napriamo, tak ty v podstate potrebuješ si to použiť, to zrýchlenie. Oh, tie zadné dela! Pekných 15, no. Vrátilo nám 17. Výmena nebola dobrá. To bol prednými delami ešte. Mhm. Dobre, sekundárka mi zničená Satsuma. HPček už nemáme teda veľa, už došiel aj Vermont. Prebijame hečka. Vermont zahorel. Aj Vermont do nás točí. Ježiš. Vermont dead, OK. Teraz to zrýchlime, pretože Yamagiri je ďaleko. Konečne ho vidno, že je tam Yamagiri. Tak schválne. Čiže tam Yamagiri spotne. Toto vidíš, toto proste musíme zrýchľovať, pretože... No ty vole, tak to torpedo bolo tesne. Pretože tu, kým niekoho reálne nájdeme, kým skončí cyklón, tu už sa sústredíme asi na Veneciu, prípadne Conquerora. Toto je zrýchlené, pretože vidí ho dedečko, ktoré na ňom svieti, on nevidí nič, takže ako my tu fakt nemáme na čo veľmi pozerať v tejto chvíli. Venecka je vedľa, no. Dobre. Venecia už bude teraz spotnutá. Takže to by mohlo fičať. Aha, ešte stále není spotnutá, ona síce svieti na minimape, že vystrelila, ale... Aj keď neviem teda, prečo z Venecie vylietávajú hečka. Či to sú sekundárky? OK, tak Venecia nebude spotnutá, pretože my sme za ostrovom. Tak zase to zrýchlime. Toto je replay, ty vole. Loďoch, čo si do prdele robil v tejto hre? Á, dobre, Venecka. Tak fajn. Venecka mŕtva. Dobré. My sa teraz rútime na A, Yamagiri. Tak Yamagiri bola v smoku s Veneciou, dobré. OK. Škoda, že neboli otočené zadne dela, mohlo byť ďalší kill. Stále v cyklóne. Vidíme Anapolis a Yamato. Prebité APčka. Dobre, už ich je vidno, takže to zase spomalíme na normálnu rýchlosť. Prebijame hečka, Anapolis je vyuhlovaný. Yamato je full HP. Ako máme 3 kg 100 000, ale na to, že hráme tier 11 krížnik, že človek čaká teda väčší damáž. Teraz točíme uhol. OK. Oproti je Colombo. 6 granátov s ohňom. Ďalší kill sme si nechali ujsť. Jako to dedečko mohol byť náš kill. Anapolis mohol byť jednoznačne náš kill. No. Horíme zo sekundárok, ako používať nechceme. Snažíme sa pána zapaliť hneď na čumáku. Dobre. Dva ohne, hezky. To asi nechceš. Tak torpeda tam jednoznačne boli. Bum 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 bum. Double flooding, ohne. Yamato tam tečie, horí úplne všade všetko. No a ešte ho doklepneme, vidím, jednými torpedami. Tak takto sme urobili damage, okej. Okej. Tak už sme sa dopracovali k tomu, odkiaľ máme tak veľa damážu. LOL. Na to ponastrela Conqueror. OK. Ešte do toho. Takže vlastne celú hru sme si počkali, kým dojdeme na koniec. A je, to je Midway. A cyklon už zmizol. Midway s torpedami. Toto je zrýchlené. OK. No treba to nejak postupne akože dovypínať. Ostal sám versus Conqueror a Midway. Celý tým je mŕtvý. Ja nemôžem ukázať de facto, čo mali jenemáci v týme. Ale heal nemáme načítaný. Tým je celý dead. Máme jeden jediný cap. Proti nám je Conqueror a Midway. Je ako nalaz ten Conqueror trafí dobrým granátom, tak je to vybavené. OK, my tu teda strieľame Conquerora, do toho strieľame Midway. Včete ty vole kompletne azbuka, lebo tak ako...
tých hráčov, ktorí prišli hrať z východu, je miliarda. Takže vybavené. No, Conquerov za 5. Jako potrebujeme jedného z nich dvoch zničiť, lebo to nebude dobré. Konvica bez hitu, otáčame zadné delá. Conquerov nás stále nevie trafiť. Ale ani mi jeho normálne, ak vidím. Torpeda na lietadlovku. Conqueror 3,5. Conqueror stále neprebil hečka. Čo by bolo v pohode, ale on nás nevie trafiť ani tými APčkami. Veľká ráže doma. Conqueror 891 HP. No jo, už to letí od Conquerora do tej otočky. Kraken vypuštený. Conqueror sa zasa netrafil. Lol, to je strašné. 54 sekúnd do konca. Lietadlovka není schopná doklepnúť 3000-ový krížnik. My prebité hečka. Dokonca lietadlovka cúva, takže vlastne nemáme šancu ani akože odpaliť tými torpedami. Joj, a lietadlovka sa snaží... No, 1300! Dobre. 30 sekúnd do konca, už je aj spojenec. To už ideme na sekundárky k lietadlovke, ale ona má sekundárky. Ne, nemá, ale malé má, už ne, nelieta to aj z nej? Už by malo, ne? Tu ešte sa dobuchávame tí vole midway, medzi tým lietadla idú dole, midway sa nás stále snaží dropovať. To je proste 10 sekúnd do konca. Midway s dropom. 5 sekúnd do konca. Čo to je? LOL. Loďoch, tak toto mi ty pošleš ako replay, hej? Bohati. No neskutočné. Ja neviem, čo mám k tomuto povedať normálne. Kokos, akože 10 minút nič, potom zrýchlená akcia a potom na konci niečo, čo je vlastne mimo môj pochop. Ja si myslím, že na sobotu je úplne ideálny replay. Pane Bože, čo to bolo? Čo to bolo? 287 a 5 kg nakoniec v tabulke 3122 base expo, 33 lietadiel. Jako neuveriteľné volačo. Na Yamate 113 tisíc tými torpedami. Tam sme proste nagrandili damage. No toto je proste brutus. Ja neviem, čo by som k tomuto ešte mal dodať, kámo. Jako, jak doslova, toto je presne tá situácia, akože celú hru nič. Potom zahráš neskutočných 5-6 minút a nakoniec výsledok taký, že v podstate akože 3000 base expo a nikto nechápe. To ja nemám k tomu viac iného komentára normálne. Normálne mi to upadlo dekel. Nič, idem radšej si to vycvičiť z hlavy. Nech potom môžem pustiť streama na jesta, takže díky moc za posledný replay, Jolodeter, alebo Leave Me Alone po novom znikom. A vám ďakujem za pozeranie, toto nahráme na sobotu, ešte hodíme profesionála a potom my sa už počujeme po obede na Twitchi, takže uvidím, čo bude aj Hunt, jednoznačne mám naplánované divízie s vami na víkend, aj nejaký ten giveaway, tie kodiky došli, takže na to sa môžete tešiť tento víkend a díky inak zatiaľ za pozeranie a hlavne, keď chcete zase viacej replayov, viacej videí na YouTube, treba posielať replay z hier, pretože ja potom nemám aké videjka robiť, takže nezabudnite poslať svoje replay z dobrých hier, pretože budete zväčšení a uverejnení na YouTube-se. Takže ďakujem pekne za pozeranie a my sa počujeme na Twitchi. Pa, pa.